Teraz tam ďalšie videa a dneska si tu zahrajeme Blue Ball a ukážeme si tutoriál a jak to hrám ja, idete jak to hrám ja. Tak rýchlo. B ako Infinity Pizza, len padáte nekonečne. Ufifal, keby ste chceli, tak napíšte si a nájde vám túto kocku. Ja vám dám radšej stream, lebo toto bude strašné. Takže lidi, jak ste mohli, jak môžete vidieť, dal som 102 a môj rekord je 155. Je to tam hore, máte tam aj od editora šípku. A teraz ide tutoriál. Vlastne je to tak, keď kliknete, tak idete. Vy sa musíte prstom uhýbať, aby tá kocka nenarazila. Každá schopnosť, každý voľaký predmet má svoju schopnosť. Napríklad laser vás vypne na ferovku. Napríklad lava vás, keď sa jej dotknete, tak sypnete a ľad vám zamrazí celú obrazovku. Tak to asi nejako... Ako videli ste, že tam mám a oheň, keď sa dotknete, tak zgorí. No a potom sú tu píly, ktoré sa vlastne hýbu. No a jak videli ste, ja som týpol. Potom sú tu ešte spiny a potom je tu ešte čapovanie. To pôjdete sem a teraz do 3 minút je tu čapovanie. Tak toto nejako vypadá. Dajte tap a buď vám padne ten, ktorého ste mali, alebo ten, ktorého ste nemali. Keďže ja som veľký zbierateľ, tak ja mám 8 z 9, 8 z 10, 10 z 11, 5 z 8, 7 z 9, 9 z 13, 11 z 12, 5 z 8. A tuto som moc nezbieral, to je 3 zo 7, 9 z 12, 1 zo 6 a 5 zo 7. To asi toho som nechystal, ten bol za nejaký event, ale ten som nevidel. A pri ďalšom videa dajte like a odber, ja sa učím. Tak